Aký dezert budeme pripravovať? Ako dezert sme si zvolili vajíčkové wafle. Z čoho budú pozostávať tieto wafle? Predpokladám, že to budú domáce. A k čomu budú dobré? Ako základ sú vajíčka s banánom, vytvorí sa taká hustá zmes a dochutíme to buď škoricovým cukrom, alebo škoricou a vanilkovým cukrom alebo vanilkou. Vieme tieto wafle kombinovať potom aj s nejakým ovocím, prípadne s akým? Môžeme pridať do toho nejaké jahody, prípadne iné drobné ovoce, nejaké bobulové, prípadne môžeme dať do toho nejaký tvaroh, aby to bolo také jemnejšie. Tak poďme do toho. Na prípravu waflí budem potrebovať ovsené vločky 35 g, jednu dávku vanilkového proteínu, polovica čajovej lyžičky prášku do pečiva, polovica čajovej lyžičky škorice, polovica čajovej lyžičky vanilku, dochutíme to stéviou, jeden celý banán, použijeme 2 bielka a na dochutenie jahody alebo bobulové ovocie. Začneme s ovsenými vločkami. Tie si buď nasekáme alebo nadrtíme v mažiari. Do ovsených vločiek pridáme vanilkový proteín, prášok do pečiva, škoricu, vanilku. Dochutíme stéviou, pridáme celý banán a 2 bielka. Zmes zamiešame a nalejeme priamo na waflovač. Hotové wafle na záver ozdobíme jahodami.